Vítajte pri televíznych obrazovkách, sledujete najnovšie správy po slovensky. Príslušníci srbskej armády so štyroma obrnenými vozidlami sa rozostavili na 2 km od administratívneho priechodu Jarine, informuje N1. Vzhľadom na situáciu na severe Kosova, srbská armáda je vo vysokej bojovej pohotovosti a v uplynulých troch dňoch nad týmto územím preleteli lietadla a helikoptéry srbskej armády. Už 8 dní Srbi zo severu Kosova blokujú administratívne priechody Jarine a Brňak. Počas uplynulej noci konflikty neboli a zhromaždení Srbi sa nevzdávajú svojich požiadaviek. Predsednička republikovej vlády Ana Brnabičová uviedla, že Európska únia v tomto okamihu nerobí nič ohľadom situácie na Kosove. Európska únia neprihliada na bruselskú dohodu, aj keď sa tam nachádza podpis európskych predstaviteľov, povedala Brnabičová pre televíziu Pink. Podľa jej názoru ide zrejme o porušenie tejto dohody, keďže na severe Kosova by nemali byť špeciálne jednotky ROSU a okrem toho ani 9 rokov po podpísaní dohody nie je formované spoločenstvo srbských obcí. V spoločnej akcii inšpektora daňovej polície a ministerstva vnútorných vecí v Smedereve zatknuté boli dve zodpovedné osoby hospodárskych subjektov z Temerína a Starých Bánoviec kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili trestného činu daňových únikov vo výške viac ako 76,6 milióna dinárov a tiež sa dopustili trestného činu falšovania úradného dokumentu. Ako vyhlásila smederevská policajná správa, zatknuté osoby spolu s ďalšími štyroma spolupáchateľmi v priebehu roka 2020 kupovali pohonné hmoty diesel od zahraničných dodávateľov zo Slovenska. Potom uviedli, že tieto pohonné látky boli určené ďalej na zásobovanie lodí na medzinárodných trasách a uplatnili si právo na oslobodenie od DPH a spotrebnej dane. Pohonné hmoty potom v Novom Bečeji prečerpali do cisterien a predávali na čierno za hotovosť, pričom peniaze využili na osobné potreby. Týmto spôsobom sa vyhli plateniu verejných príjmov vo výške 76 634 813 dinárov. Zatknutí boli predvedení pred základný verejný súd v Smedereve. Príslušníci dopravnej polície policajnej správy v Sriemskej Mitrovici pri zosilnenej kontrole na cestách počas víkendu zaregistrovali 444 dopravných priestupkov, skontrolovali 57 šoférov, ktorí viedli motorové vozidlá pod vplyvom alkoholu. Medzi nimi bol napríklad aj 53-ročný cyklista s 2,95 promila alkoholu v organizme. 14 šoférov bolo zadržaných do vytriezvenia a ďalej budú predvedení pred sudcu. V 139 prípadoch išlo o prekročenie maximálnej povolenej rýchlosti, 107 si zabudli zapnúť bezpečnostný pás a 29 šoféri počas jazdy telefonovali. Dopravná polícia apeluje na šoférov, aby dodržiavali všetky predpisy, aby neohrozovali ani vlastnú bezpečnosť, ani bezpečnosť ostatných účastníkov premávky. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 20 561 ľudí, z nich 6 736 malo pozitívne výsledky. Na základe najnovších údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica počas víkendu na území celej Staropazovskej obce bolo zaregistrovaných 70 nových prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne je v celej obci aktívnych 436 pacientov. V priebehu týždňa znovu bude zasadať krízový štáb, oznámil štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek a spresnil, že jednou z tém budú aj tzv. COVID-priepustky. Podľa jeho slov krízový štáb bude rozhodovať o najlepšom modeli COVID-priepustiek, ktorý sa bude vzťahovať napríklad na kaviárne či kluby. Podľa neho v tomto momente je najdôležitejšie zvýšiť počet zaočkovaných. V piatok 23. septembra delegácia Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny na čele s predsedničkou Libuškou Lakatošovou navštívila gymnázium Branka Radičeviča v Starej Pazove. Ústrednou témou rozhovoru s riaditeľom Miroslavom Markovičom a profesorkou slovenčiny Vladislavou Havranovou boli možnosti vyučovania slovenčiny ako fakultatívneho predmetu. Pri tejto príležitosti bol škole do daru odovzdaný laptop ako pomôcka na realizáciu hodín slovenského jazyka.
V slávnostnej sále Bielej budovy v Starej Pazove sa v piatok konala prezentácia v poradí už druhej knihy autora staropazovčana Nenada Radakoviča s názvom Kada život tako krene. Okrem autora o knihe hovorila aj knihovníčka Nataša Filipová. Autor románu, ktorý je žánrovo orientovaný do prostredia kriminalistiky, rozvíja zaujímavý osobitý štýl písania na hranici medzi literatúrou a filmom, čo knihu predurčuje, aby sa stala aj scenárom k filmu, a to je veľkým želaním Nenada Radakoviča. Autor má v pláne napísať aj druhú časť tohto románu. Humanitárny bazár určený pre Veľka Saviča z Vojky, ktorý sa konal včera v Novej Pazove, bude pokračovať aj v sobotu vo Vojke, aby sa zozbieralo čo najviac finančnej pomoci pre štvorročného chlapca, ktorý trpí nevyliečiteľnou chorobou. Aj keď sa na včerajšom podujati zúčastnilo viacero združení firiem či jednotlivcov, nebola dosiahnutá očakávaná návštevnosť, preto sa organizátori rozhodli zopakovať bazár aj vo Vojke. Ak máte záujem a možnosť, pošlite SMS-ku s obsahom 739 na číslo 3030 alebo finančný dar môžete poslať na číslo účtu 160 555 327 70. Jesenná hudobná sezóna, ktorú organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom, začala výnimočným koncertom Gudača Svetok Ďorďa, ktorý sa konal pred mesiacom pod holým nebom pri chráme svätého Iliu v Starej Pazove. Včera večer sa v predsále divadla uskutočnil druhý hudobný večierok v rámci tejto sezóny. Išlo o gitarový koncert Anny Havranovej zo Starej Pazovy. Mladá gitaristka, ktorá študuje tretí rok na Muzickej akadémii v Novom Sade, sa po dlhom čase predstavila domácemu publiku a prítomným predviedla kompozície od baroka cez španielský impresionizmus až po perly klasickej hudby. Študovala som bakalárske štúdium v Prahe, ktoré som ukončila a potom som sa presunula sem do Nového Sadu. Obyčajne sa ma pýtajú prečo ako, ale to tak, také boli okolnosti a ja som sa sem presunula a som taktiež rada, pretože som v triede výborného profesora Sržana Tošiťa, pána, s ktorým teraz pracujeme a ďalej sa rozvíjam. Plánujem samozrejme ďalej pokračovať štúdiu. Najprv je to priorita ukončiť si štúdium. A ešte stále učíte aj vo Vojke? Áno, ešte učím aj vo Vojke. Samozrejme, to je proste časť všetkých nás hudobných interpretov alebo hudobníkov, že si svoje remeslo rozvíjame, v tom sa učíme celý život, ale v jednom momente začíname učiť najmladších, prenášať to najmladším a potom aj starším. Ako sa my rozvíjame, tak aj môžeme iných rozvíjať. To je krásne v tomto remesle a umení. Ústav transfúzie krvi Vojvodiny a Červený kríž Stará Pazova pozývajú všetkých dospelých zdravých občanov, aj tých, ktorí už majú tú skúsenosť, ale aj nových dobrovoľníkov, aby prišli darovať krv vo štvrtok 30. septembra. Špeciálny transfúzny automobil bude zaparkovaný pred budovou obce v čase od 8. do 14. hodiny. Víkendové výsledky futbalových zápasov. V 7. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v obecnom derby o Mladinac z Nových Bánoviec zvíťazil nad Jednotou zo Starej Pazovy výsledkom 7-0. Zápas medzi mužstvom Fenix 1995 zo Starej Pazovy a Tisou Zadorianu skončil remízou 2-2. V 7. kole vojvodinskej ligy skupina Juh Podunavac z Belegiša prehral nad Budúcnosťou z Nočajského Salaša 1-3. Futbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec zdolali mužstvo Radničky zo Šídu 1-0 a remizou 0-0 skončil zápas medzi Slogou z Erdevíka a Radničkým z Novej Pazovy. V 7. kole Sriemskej ligy futbalisti Sremca z Vojky zvíťazili nad Podrínim z Mačvanskej Mitrovice 3-1 a Hajduk z Bešky zdolal mužstvo Jadrana z Golubiniec 4-2. V utorok polooblačno, ale meteorológovia pripúšťajú aj daždivé intervaly. Hodnoty od 13 do 22 stupňov a mierny vietor pocítime zo severozápadu. A na záver ešte zablahoželáme meninovým oslávencom. Tentoraz sú to páni, dnes Damian, zajtra Václav. Dnešné televízne správy končia. Ďakujeme za pozornosť a dovidenia zajtra.